Išlo sa nám dobre, vyplávali sme všetky tri spolu, na bicykli sme sa ťahali a na behu sa to rozdalo. Tak bicykel aj plávanie sme všetko ťahli spolu a na behu sa to napokon potom rozdalo. Bolo teplo. Asi to bolo to najhoršie na tomto bežku. Veľké teplo. A ináč bolo všetko super. A nemala si ty vyplávať prvá? No tak vyplávala som prvá, ale všetky dokopy sme vyplávali. Sme ze škátom Levice, naša pani trenérka je Mária Kuriačková. Sme radi, že je to naša trénerka. My sme vlastne začali s plávaním a pani trénerka nás dotiahla na triatlon. Dotiahla nás k úspechu.